Ponúkame na predaj starší rodinný dom v pokojnej lokalite obce Dolný Lopašov. Postavený bol v roku 1936 z nepálenej tehly. Neskôr v roku 1993 bola rekonštruovaná časť strechy a v roku 2005 boli vymenené dve plastové okná. Dom je situovaný na priestrannom, mierne svahovitom pozemku s výmerou 2637 m². Šírka pozemku je na začiatku asi 15 metrov, dĺžka pozemku je približne 200 metrov. Rodinný dom je prízemný bez podpivničenia s podráním. Dom bol využívaný ako dve bytové jednotky, každá s jednou izbou a jednou kuchyňou. Kúpeľňa je so samostatným vstupom z dvora. Toaleta v kúpeľni je osadená, no zatiaľ nie je napojená. Za domom je plechový sklad a letná kuchyňa a pred domom je okrasná predzáhradka. Kúrenie je zabezpečené plynovými gamatkami a ústredným kúrením s radiátormi napojenými na kachle na tuhé palivo. Dom vyžaduje síce rekonštrukciu, no svojou polohou je ideálny pre záujemcov hľadajúcich pokojné bývanie s možnosťou pestovania vlastnej úrody a realizácie záhradkárskych aktivít. Vďaka veľkému pozemku ponúka množstvo možností na ďalšie využitie. Dom je napojený na elektrinu, vodovod a plyn, pričom každá bytová jednotka má vlastný merač na elektrinu aj plyn. Kúpeľné mesto Piešťany je od obce vzdialené 18 km a krajské mesto Trnava približne 20 km. Ak máte záujem o obhliadku alebo informácie, volajte alebo píšte.